Takže vás zdravím, lidičky. Tak som napísal, robím tú liveku, lebo už toho je dosť. Bol som ticho roky, neriešil som to, ale toto, čo Lovas teraz urobil podcast, proste čo tam, jak sa vyjadril, OK. Takže by som takto povedal. Budem rozprávať slovensky, lebo nie každý vie východňarsky, alebo rozumie. Trošku sa mi môže motať jazyk, lebo žijem dlho v Čechách. Takže keď sa zapletiem, nechytajte ma za slovička. Takže začal by som od začiatku. Musím sa vrátiť trošku viac dozadu ohľadom kapely Gypsy Tsuli, lebo boli sme takto. Bola jediná kapela, ktorá hrala v Hrani, to bola kapela Artep. Artep, neviem prečo, jednu dobu nehrali, to sme fakt deti boli, ale ja som s Vladom Karičkom, Martinkom Čopakom, sme boli deti, fakt. A sme si akože chceli urobiť skupinu, tak sme začali hrať a doba bola taká, že aparát nebol. V tej dobe nikto nemal aparát, ako nie, že nikto, boli aparáty, ale proste pre nás to bolo vzácne. Takže ja som bol klavesák, Vlado Karička tiež, klavesák, spevák a Martinko hral gitaru a doba bola taká, že sme hrali na kombách, ľudia. Nemali sme prístup k aparatúre, hrali sme na kombách, ako deti. Milan Karička ako kapelník z kapely Artep. Vlado raz zariadil, poď, urobíme skúšku, lebo nám Milan požičia aparát. A my, wow, prvýkrát v živote si zahrajeme cez aparatúru. Takže zahrali sme si to, Milan v tej dobe videl potenciál v nás, zobral nás do kapely a fungovali sme my, deti, v kapele Gypsy Artep. Hovorím, bola to jediná kapela, ktorá hrala niekde na okolí a tak ďalej. Iné kapely, čo tam potom po rokoch vznikli, to boli domáce kapely, ktorí hrali len doma. Akože doma. Prišla doba, že my sme nehrali s Milanom, lebo proste mali sme nejaké práce, tak kapele sme sa moc nevenovali. Vznikla nejaká iná kapela, nejakí mladí chlapci v Hrani. Vznikla tam nová kapela, začali v domácej krčme hrať a Milan hovorí, ja tam pôjdem proste a uvidíme čo. Tak proste šiel do tej kapely a postupne nás menil, že z tej kapely, koho chcel, vyhodil a urobil novú zostavu Gypsy Artep. Takto sa hralo, ale ja už som v tej dobe nechcel hrať, lebo to už bolo iné, tak ja už som mal rodinu, si myslím. Roky už nepamätám, aké to boli roky, ale proste už som mal rodinu a už ma to tak nebavilo, lebo hovorím, ja som chodil po iných veciach a neťahala ma tá hudba tak. Ale Milan potom mal problémy, hovorí, poď, prosím ťa, potrebujem klavesáka, nastup. Naspäť, potrebujeme pomoc. Tak som nastúpil a hral som naspäť v kapele Gypsy Artep. Hrali sme, išlo to, proste hrali sme, ale potom Milan, my sme boli už akože natešení, tak sme každý týždeň, dajme tomu, keď nebola akcia, tak sme skúšali. A zrazu Milan zrušil skúšku a že má prácu, tak jasné bolo, tak keď má prácu, tak OK, skúška sa rušila. Ale prišli sme na to, že on urobil akože druhú kapelu. No a v tej dobe on začal hrať ešte akoby saxofóny. Takže ako my, stará partia, čo sme boli, Gypsy Artep, sme akože ukončili.
s Artepom a ešte ešte keď sme hrali s Artepom, tak už v tej dobe, nechcem klamať, kto dotiahol Kala. Kala, Jožka Makulu. Kalo prišiel na skúšku raz a pamätám, vyskúšali sme jeho spev a Milan povedal, nie, to také nie. Takže ako v tej dobe Kalo mal peknú barvu, ale spievať ešte tak nevedel. To bol amatérský spevák, pouličný spevák. Takže Milan ho nechcel, takže nezobrali sme ho. A potom, jak hovorím, Milan urobil druhú kapelu, že tie saxofóny, my sme skončili akože polovička kapely a ja už som nechcel hrať. Nie, že proste nepočítal, dobre, skončilo sa, ale chlapci z bývalej kapely Artep, to bol Ďoďo Lovas, Miško, Martinko, myslím, že tam bol. Aj Martinko už tam moc nepôsobil. Neviem teraz, nechcel by som klamať. Tak prosím, urobme kapelu, urob kapelu. Dajme, počujete, urob kapelu. Hovorím, ty vole, to není len tak urobiť kapelu. V tej dobe urobiť kapelu, to bolo vážne, hej. A jak Lovas povedal, že on založil kapelu so svojím bratom. Jožko Lovás bol proste chlapec z ulice. Bol to chlapec z ulice, ktorý akože chcel spievať. Ako on mohol založiť kapelu? Áno, bol v kapele, ktorá sa založila. Bol členom. Spoluzakladajúcim členom. Ale kapelu som založil ja. Kapela vznikla tak, že ja som v tej dobe už asi staval dom, lebo som mal svoj byt v Trebišove a staval som dom a ja proste vedel som, že to je investícia, hej, a nechcel som, nie že nechcel, ale môj otec sám prišiel, povedal, ja si kúpim aparatúru, hraj, lebo ja každý rodič píšil sa u mňa, že hrajem, takže otec kúpil aparatúru. Nebudem hovoriť, v akej cene, vtedy to bolo, ako bolo to dosť na tú dobu, ale sme mali len 2 bedinky, jeden mix proste a stačilo to v tej dobe, hej. Takže otec kúpil bedni a začali sme tvoriť kapelu. Hovorím, dobre, ja som chcel zmeniť štýl. Teraz počúvajte. Garanský štýl je garanský štýl. V Garani, príklad, tam nikto nebol taký muzikálny, čo sa týkalo Gypsy Culi, aby sme dokázali inakšie. Ako v tejto dobe i v tamtej dobe, proste pavlovský štýl bol pre mňa zaujímavejší, lebo ľudia sa na to bavili, proste bol rytmickejší, bol iný, proste bol to tanečný štýl, ktorý ja som chcel. Bohužiaľ, my sme ho nevedeli hrať. Preto, čo som ja urobil, oslovil som chlapcoch, ktorých som poznal, a to Ačia a Selepa. Ači na prvýkrát neprišiel. Milan, prídem aj k tomu. Ale Ači hneď neprišiel, lebo on mal prácu, hovorí, a možno aj nám neveril, neviem, tak boli sme mladí chlapci, proste začínajúca kapela, tak možno nechcel ísť do toho, neveril. A hovorí, Basaka, berte Seleb, je dobrý to a to. Ale pozor, nie, milím sa. Nie, špatne hovorím. My sme začali úplne inak. My sme začali ja, Lovas, Martinko na gitaru, na bas gitaru Mirko a ešte Kalo a ešte bývalý Šogor, Maslo. To sme začali tak trošku hrať, tak to začínalo, ale proste, a Miško samozrejme na bicie. Ale pozor, tam sme asi menili bubeníkov, si myslím, že sme skúšali viacerých. Neviem, to už by som klamal, ale Miško tiež tam bol akože s nami úplne na začiatku. A kapela proste nejak začala, ale niečo tam haprovalo, takže Mirko od nás odišiel a potrebovali sme basaka. A neviem, čo i s Martinkom bolo, že prečo som volal Ačia. Prečo?
lebo som vedel, lebo jak som chodil hrať s inýma kapelami v Michalovskom okrese, tak som vedel, lebo Ači pochádzal z Michaloviec, z Lučok, takže on už ten štýl mal v sebe viac pavlovský ako my. Takže preto som chcel zobrať z iného okresu chlapcov. S Ďoďom by som nikto nebavil. To bol chlapec z ulice a poviem aj prečo a čo a jak. Takže Ači poprvýkrát odmietol, Seleb nastúpil, Seleb je tam do dneska, Ači nastúpil až po nejakom CDčku, že už asi videl, že to ide, tak on bol starší, rozumnejší, takže potom nastúpil. Čo sa týka Ačia, prišiel a fakt ukázal štýl, hlavne Miškovi, netak búchaj, tak, on prišiel už s tou gitarou, čo Trebišovský okres nehral. U nás sa nehral taký štýl, hej, diska, čardáše, úplne inakšie sa hralo. A či to hral, preto som ho chcel do kapely. Preto aj prišiel a zmenil. A vtedy sa dá povedať, že vznikol, lebo my sme boli polovička garanský štýl, polovička Michalovský, hej, akože taký polopavlovský štýl. Takže vznikol nový štýl. A hovoril sa mu, a dodnes sa mu hovorí Culi štýl. Hej. Takže vznikol nový štýl a ľudia proste na to prišli. Ďalšia vec. Ako Ďoďo povedal, že on založil s bratom kapelu. Hovorím, ten chlapec bol z ulice. My sme skúšali 4 kilometre. Ja som bol z Novosadu, on z Garani. Tu tí chlapci chodili pešo. Až som ich ľutoval. Tu tí chlapci chodili pešo na skúšky. Tak myslíte, že taký človek mal na to, aby založil kapelu? Neviem. Hovorím. Vznikol Culi štýl vďaka Ačiovi a hralo sa, ale základným spevákom, na ktorým spev bol položený, bol Kalo. Kalo, Ďoďo, Lovas, bol stále dvojkar. Jak v živote, tak v hudbe. Druhý klávesák, druhý spevák, proste a ďalším veciam sa za chvíľku dostanem. A už v tej dobe on to nemohol predýchať, že je dvojkar, že je stále len ten druhý. Lebo stále, keď sme niekam išli hrať, tak ja, Kalo a Ači. My traja sme boli, ktorí ľudia nás poznali. Ďalšia vec. Prečo som povedal hyena? Prišla doba, že hrali sme tak, jak sme hrali, kapela začala byť populárna. Prečo? Všetko som dotoval ja. Jak štúdio. Všetko. Trebalo ísť hrať. Proste, jak vozík. Čo trebalo, viete dobre, dneska i predtým, keď si chcel byť kapelníkom, musel si sa o to postarať, aby na to boli peniaze. Tí chlapci peniaze nemali. V tej dobe nemali. Prišla doba, že ja som prestal hrať, lebo ja som už chodil do Čech a proste opustil som kapelu s tým, že stále som ich podporoval, keď sa dalo. Podporoval som ich v čom sa dalo, aj v natáčaní a tak a tak. Ďoďo, jak bol dvojkar, on to neznesol. Využil tú situáciu lebo ešte takto poviem, Kalo ochorel počas toho, keď sme boli akože už dosť populárni. Kalo sa pochorel a už nevedel to tak vyspievať, proste už tam chraplal s hlasom, to poznáte Kala, viete, ako to teraz je. Tak to bolo proste, zrazu odišiel mu hlas, čo teraz? Tak sme zobrali nebožčíka Sandya, prišiel sem k nemu, áno, nastúpil. Začal hrať s nami Sandy. Takže bola zostava, Seleb, Miško, ja, Lovas, Sandy, Ači. Ale prišla doba, že ja som fakt, že odišiel z kapely, lebo som odišiel aj zo Slovenska, že som išiel do tých Čiech. A jak hovorím,
Kalo už bol chorý, nastúpil Sandy, tú zostavu som zanechal. Lovas tú príležitosť využil a všetkých odstranil. Aby on sa stal jedničkou. Dosiahol to, podarilo sa mu to, proste skončil Kalo, jak ja som skončil, odišiel aj Sandy, po čase i Ači odišiel. Chudák Kalo, ten už to nevedel vyspievať, takže on tam už nebol nič. Takže Joďovi sa podarilo byť jednička v kapele. Poďalšie, prečo hovorím hyena? Teraz prídeme k tomu. To, že chcel byť stále jednička, budem stále o hudbe hovoriť. Chcel proste, jak by som to povedal, aby to bolo správne. Za celú éru, keď skončili títo chlapci, čo boli prvými členmi kapelmy Gypsy Culi a oni skončili, zoberte si teraz tých spevákov, čo on mal pri sebe. On mal pri sebe Radusa, Roky. Ten chlapec musel stáť vzadu v kapele, aby ho ľudia nevideli. Po druhé, na CDčko ani raz si nezaspieval. Nepustil ho. A to nehovorím len o Radusovi. Prišiel Marko Rostaš. Koľko roky s ním hral? Ani jednu skladbu si na albume nezaspieval. Prečo? Pretože pán Lovas sa bál, aby nebol niekto lepší ako on. Takže pospomínajte, či Radus alebo Marečko zaspievali si niekedy na nejakej pesničke, čo sa vydávali vo štúdiu. Neviem o tom. Proste nepustil. Ja som prestal hrať. Ľudia bol taká hyena, že za tú dobu, čo ja som chodil do Čech, sa spojil s mojou ženou, bývalou. Proste chcel iný život, chcel úplne môj život žiť. A do dneska ho chce žiť, hej? Ale už v tej dobe proste on chcel žiť môj život. Takže čo urobil? Ja som odišiel do Čech, žena, deti boli na Slovensku a žena tiež taká, aká je, to je jedno. Ale proste, čo urobil Lovas? Vzal a strčil sa k nej. Bol s ňou a tým pádom zobral mi meno Culi, lebo kapela je po mne. Dodneska mi hovoria Culi. Ja keď prídem do Trebišova, tak ja som Culi. Neviem, prečo on zo seba zrobil Culia, že sa nehanbí. On nikdy nebol Culi. On nikdy nevytvoril žiadnu hudbu. On nevie urobiť harmonickú linku, je do dneska. On čo robil, len spieval. Stále bol dvojkár. A sám zo sebe urobil jednotkára. OK, dobre. Dobrých spevákov nepustil pred seba. Buď boli vzadu, alebo nebudú na albume. Jak hovorím, zobral moje meno, zobral moju bývalú ženu. Nerešil som to. Prečo? Ja som žil a žijem krásny život. Ja som hudbu mal ako koníček. Takže ma to ani netankovalo. Ani som nežiarlil, ani nič. Po čase proste Janik, syn, on proste, jak sa k tomu došlo, že Ďoďo to, prišla doba, že on opúšťa ich. On s nima nechcel žiť, tak Janik prišiel ku mne. Janik prišiel do Čiech a býval so mnou asi do 18 rokov, lebo prišla doba, bol zamilovaný do holky a prišla doba proste, že sa vrátil domov. Počas tej doby Janik, príde mi na to, jak vznikla sociálka. Vznikla sociálka a Janik hovorí, máš všetko, poď natočíme CDčko. A hovorím, dá, to takisto. Tak sme natočili, urobili, bum. V tej dobe vyšla do popredia fakt Gypsy sociálka. Ostatné kapely boli, dá sa povedať, také v zániku, lebo oslabené to bolo aj zabavy, pamätám sa, bolo to oslabené. A Gypsy Culi
bola v troskách. Ale prišla doba, že Janik odišiel naspäť na Slovensko a Lováš čo urobil? Využil to hneď aparatúru, hneď štúdio, toto, tamto. Takže áno, založili štúdio, Janik automaticky začal pracovať na tom, lebo vedel, celý život. Janika som mal na rukách. Janik mal 2-3 roky a ja som natáčal do rana a on mi sedel na kolenách. Hej. Takže Janik už v 10 alebo možno i skôr rokoch vedel otvoriť a natočiť v štúdiu nejaké veci. Takže to je to, že Ďoďo zobral mi meno, ešte i aparatúru som im nechal, ešte i vozík som im nechal. Potom mi zobral manželku a teraz mi zobral moje deti. A on sa nehambí ísť do podcastu a povedať, že on je zakladateľom Gypsy Culi so svojím bratom. Není. To bol chlapec z ulice. Nemal 3 korún na autobus z Hrane do Novosadu. Chodil pešo. Pešo. A keď si požičal bicykel, tak bol rád, že mohli prísť bicyklom. Tak on mohol založiť kapelu? A on je Culi? Není Culi. Jak si môže privlastniť meno? Ja som nechal kapelu, lebo som mal ešte taký charakter, že som nechal som kapelu pod mojím menom. Nevadilo mi to, hovorím, dobre, bolo to tak, začali sme spolu, ja som odišiel z kapely, nechal som, ale proste po čase zobral ženu a toto, čo má, tak vďaka komu má? Vďaka komu? Hovorím, to bol chlapec z ulice. To bol taký lačný na peniaze do dneska. Keby nie mne, mojej bývalej ženy a mojich detí, tak stále chodí pešo po Garani. To nech si jedno uvedomí. Ja som mal majetky, aj to som musel predať a z toho on sa vytiahol. Že nadobudol to, čo má. Jasne, teraz majú dochodky v Anglicku, marodky, jasne, studio. Áno, už dneska akože je pánom, možno je pánom, ale to si myslí len on. Lebo ani rozprávať nevie, to ostane. To ostane. Vyjadrovanie žiadne. Hej, mne ľudia teraz píšu, hovoria a preto hovorím, dobre, poviem pravdu. Lebo ma to série a nesérie to len mňa, ale ďalších XY ľudí, čo vedľa tej kapely Gypsy Culi existovali. A nie len on. Áno, bol spoluzakladateľom ako členom. A nie, že on založil kapelu. On nemá taký charakter, že on nevie ani dneska povedať moje meno. Nech sa hanbi. Spamätaj sa. Ty nevieš povedať moje meno. Ja do dneska poviem za to všetko, čo si mi zobral. A stále poviem Ďoďo. Ďoďo Lováš. Nemám s tým problém. A ty nevieš povedať moje meno a nevieš povedať pravdu? Tak keď si sa o tom nechcel baviť, na čo si išiel do podcastu? A mal si buď povedať pravdu, hej, bola taká vec, zrobili sme kapelu, ten, a je to, nič by sa nedialo. Ale ty si založil kapelu, človeče. Čo len tak si držal akordy a spieval si, jak si spieval? Vôbec to tak nebolo. Vôbec to tak nebolo. A ani nebude, lebo ty nie si muzikant, že by ty si vytvoril nejakú harmonickú, alebo že určil, kto jak má hrať. Ty si len spevák bol a stále si bol dvojkar. Jak v klávesách. Na klávesách si len podklady držal. V speve si len dvojky. Hlavný spevák bol Kalo. A proste hovorím, dosť. On nech sa hanbi. Ja nemám hanby. Ja nežiarlim. Nebojoval som za svoje meno. A ešte on taký bezcharakterný človek, že my keď sme so sociálkou niekam išli hrať, a tu keď niekto z Popradu teraz píšete, alebo čo, keď si pamätám, išiel som hrať do Popradu a teraz mne hovoria, Janko, prečo si to urobil Culiovi? Prečo si urobil, čo si urobil Culimu? Teraz pozerám, ako, čo ja som urobil Culimu? Hej? Lebo ja som sa neprezentoval, že ja som Culi.
keď sme boli Gypsy sociálka, ani Kovač band. Proste stále musíš, keď chceš, tak buď na to máš, alebo nemáš. Že niečo dokážeš. Keď buď sa to páči, alebo nie. To je jedno, aké meno bude. Či tam budeš mať Marcel Fiala, proste keď to bude pekne, tak to bude pekne. A on mal takú drzosť, že kam chodil hrať, tak povedal úplne opačný príbeh, že on je, jasné, že on je akože culý, hej, a že ja som mu zobral ženu, že on podniká, a ja som mu zobral ženu a utekol so ženou. A v tej dobe som hral s Janikom, tak ja len pozerám na Janika, na seba a hovorím, ty pičo, dobre. Takže on nemal ešte ani toľko charakteru, že by držal hubu. Proste on sa tak bál, že by sa presadil, tak celú historku otočil. Ale ja som sa v živote o tom nebavil, že ty si mi ženu, ber ju, aj celú jej rodzinu ber. Keby me to tankovalo, tak nežiješ. To je jedna vec. Mne to vôbec netankovalo. Ale proste maj charakter. Maj charakter, keď sa o čím ideš baviť, povedz pravdu. Jak to bolo, a keď neznáš pravdu povedať, nechoď tam. Nechoď do podcastov. Ty nie si žiadny zakladateľ. Ty, keby nie môj Janik, či Gypsy Culi je dávno pochovaná. Aj ty, aj Gypsy Culi. Ty nazad chodíš po Garani pešo. Po Valale. Takže ešte nenapadá ma všetko, ale proste jedno si uvedomte. On spevák, dneska ide hrať a spieva 20%. 20%, lebo ani nevie pesničky. On len 20% spieva. Veľký pán. Veľký pán. Takže hovorím, všetci speváci, čo kolo neho boli, nemohli spievať. Stále boli, ja sa Matúš nevyhrážam nikomu. Ja hovorím, keby som žiarlil, tak to riešim pred 20 alebo keľo rokma. A nie teraz. Ja to vôbec neriešil. Ani predtým, vôbec to nebudem ani riešiť teraz. Len proste, nech je pravda vonku. Proste, nebolo to tak, jak utori. A proste mal by byť ticho. Je rád, tam, kde je. Dosiahnuł si toho, co si chcel. Dosiahnuł. Máš všetko, máš i peniežineška, motory, máš chyžu. Co ešte chceš? Jak vzniklo meno Culi? Proste od decka. Každý máme nejakú prezivku. Tak proste to je po jednom muzikantovi. Lebo proste po jednom muzikantovi začali mne tak nazývať Culi. Takže to už, i keď som s Artepom hral, tak už som tam bol Culi. Takže to je stará historka. Nie, akože veľa ľudí proste nevie, ako to bolo. A tí mladí, lebo Ďoďolovas. Áno, je to spevák, ja neautorím. Ale to není všetko. Keď nepovieš pravdu, tak ani sa nevyjadruj. O nič nejde, nejde o nič, ale proste už dosť bolo. Proste ľudia nech vedia. Ja som založil Gypsy Culi, ja som Culi a nikdy som nemal nič proti tomu, aj chlapci pokračovali. Ja som bol rád, že čo sa dokázalo, ale proste hyena ostane hyenou. Nepozná ani proste tam není charakter. On si myslí, že keď dneska má peniaze, že má charakter. Dneska človek môže byť chudobný a charakter máš. To neznamená, keď máš peniaze, máš aj charakter. A ty ho nemáš. Nikdy si ho nemal. Bo si hyena. Hyena si a využil si mňa, moju rodinu, moje meno, moje majetky, moje všetko. Takže asi takto. Lebo dotklo sa ma to, lebo proste
stalo sa to, čo teraz on urobil podcast, na základe toho sa niečo stalo a mrzí ma to, že jasne, on má svojich ľudí vedľa seba, ktorí ho budú podporovať a mne to je jedno. Tí ľudí proste budú stále za mnou. Mne to nezajíma. Jak celý život. Proste on má svoje publikum, ja žiadne publikum nepotrebujem, do dneska som nepotreboval, ja si žijem sám svoj život a hudbu som bral stále ako koníček a stále budem brať celý život. Takže Clash 12 Richie. Richie, on není chlap. On není chlap. On povie, že on není bitkár. Už raz som chcel, tak sa pokakal. On je spevák, on není bitkár. Ani ja nie som bitkár, takže... Ale bolo by to zajímavé. S Marečkom, co urobil. Jasne, lebo to je hyena. On nedovolí, že by niekto proste bol vyššie, a nie že vyššie, že by sa dostavil dneska k jeho nie, proste. To nech si každý urobí svoj názor na to, ale proste hovorím, nebudem to tu zdržovať. Kapela Gypsy Culi vznikla úplne inak, s inými členmi. Založilo sa na základe Gypsy Artepu, že sa odišlo z Artepu, polovička kapely sme založili Gypsy Culi, ale hlavným zakladateľom som bol ja, jak investorom, takisto i vyberanie muzikantov. Takže odišiel som a jemu to bolo málo, že som mu nechal kapelu, že som mu nechal všetko. Zobral mi ženu, majetky, celú rodinu. A dodneska mu môj syn, no Adrian, dobre, je len bubeník, akože, ale dodneska môj syn mu robí koninu. Keby nie on, a nie tak, keby nie ja, tak ani nikto nevie, že ty existuješ. A môj syn ťa obnovil. Lebo keby nie jeho, tak chodíš po garáni po ulici, z chyži do chyži nasad a špívaš po ulici, jak si špíval. To je všetko. A robte na mňa vysielania, liveky, ja sa viac tomu nebudem vyjadrovať. Každý si popočúvajte. Realita a pravda je to, čo som povedal. Ja nepotrebujem meniť históriu. A po druhé, ešte prvá akcia nebola svadba, ale zabava v Čemernom, pri Vranove. Chudá Kalo, to sme mali debky, lebo prvá akcia bola a zachrypol tam. Nevedel tam ani odspievať tú noc. Ale dali sme to proste, to je jedno. Aj prvá akcia bola vo Vranove zabava. Nemám to za potreby, ale proste ja mám tiež svoje publikum, Emile. Tiež mám svoje publikum a tiež to ľuďom vadí, čo on, ako sa chová za tie roky. Ja v živote som sa zle k ním nechoval. V žiadnej kapele. Ako žiadne z členov kapely Gypsy Culi. Proste ukončilo sa to. Ďoďo urobil to, čo urobil. Nikto to neriešil. Ani ja. 25 rokov. Neriešil som to. Ani nechcem to riešiť. Jo, Komarany, Daniel, pravda. Ale Komarany boli, jo. Ja som povedal niečo iné. Dobre, to už... Áno, Kalo bol frajer, ale ako s Kalom to bolo tiež ťažké, lebo on mal peknú farbu, ale nevedel tak spievať. Až po čase proste, my sme fakt, ako Gypsy Culi, tie začiatky boli ťažké, lebo sme trénovali, skúšali, až Kalo sa rozospieval. Je to tak, Daniel, môže, určite pri Vranove i Kalo mi to tak utrlo, že tam sme hrali. Tak. Určite Kalo bol pán spevák, on mal farbu. Škoda, že neboli také štúdie, jak dneska, lebo keby Kalo do dneska spieval so svojím hlasom, tak to je proste
To bola krásna vec. Kalo, keď spieval, tak to si pamätám, my keď sme hrali prvé kolo a ľudia sedeli a plakali. My ako muzikanti sme nevedeli, kde pozerať, lebo sme plakali tiež. Ako fakt, proste mal svoj hlas, mal svoj charakter hlasu. Proste bol to ten štýl, čo my sme chceli, aspoň čo ja som chcel. No. Ale dopadlo to tak, aj dopadlo, bohužiaľ onemocnel a nemohol už spievať. Janik ešte viac viditeľnil. Jasne, že viac viditeľnil, je iná doba, inakšie sa hraje. Keď za mojej doby, keď sa hralo pred 30-40 rokmi, tak to sa hralo úplne inakšie. Jednoducho, nejako teraz. Dneska to je složité. Ja chcem hrať príklad, ale nemám klavesaka. Nezoženiem klavesaka. Proste dneska je tá doba úplne niekde inde. Proste dneska je to vyspelejšie. Takže a Janik proste, on je v tej dnešnej dobe. Takže jasne, že zdvihol kapelu tam, kde je. Je to tak. A za čo som ešte chcel povedať? Každý vie, že som Culi. Nie každý to vie. Tá mládež to nevie, ale nejde o to. Tu ide o to, že povedal to, čo nemal povedať a ešte ťažko mu je povedať moje meno. Keby, no jasne, lebo celý život ma volali Culi, no tak nepoviem mi do kamery, že aj Culi tam bol. Hej, takže asi tak. Proste, a to ľudí to naserie. Proste. Buď sa nemal sa o tom baviť. A keď sa o tom chce baviť, tak nech povie pravdu. Jasne, Janik to tam drží, tak to je jasné. To je jasné. Určite, ale hovorím proste, to sa hraje len teraz, tak pár rokov dozadu, hej, že proste dneska tá technika inde. Áno, Daniel, tak bolo. Neviem. U jakým roku? Nie, ale dobre, nebudem to asi zdržovať, proste. Janik, prečo nehraje so mnou? Dobrá otázka. My sme dvaja kohuti. Proste my keď sme hrali so sociálkou, tak proste ja som žil v Čechách, my sme žili v Čechách, a jeho to už tu nebavilo z toho dôvodu, že on mal priateľku, terajšiu ženu, čo z ňou žije. Máme vnuče. Takže on už v tej dobe proste jeho ťahalo za ňou. V 18 rokoch proste odišiel. Proste my sme sa chytli kvôli škole. Lebo on sa dostal na takú školu, že fakt bolo, ale proste nebavilo ho to tu, proste chcel ísť za láskou, tak odišiel za láskou. A preto je tam. Nie. Mne ľudia písali, urob ty podcast, poď do podcastu, nejdem. Ja nepotrebujem zase robiť debila. Celý život zase som nerobil. Nasrali me dve veci za poslednú dobu a to viete. S Ďuriom Adamom som mal konflikt a teraz toto tu. Viac ku kapele Gypsy Culi sa nebudem vyjadrovať. Proste, ale je to hyena. Nemá charakter, lovás. Už len z toho dôvodu, že všetko, čo má po mne. Ešte i to tú ženu má po mne. A nevie vysloviť ani moje meno. Ani moje meno. Toto je charakter. Ani jednoho speváka nepustí na CDčko. Radšej dá ženy sa špívať. Jak by mal ísť Radu špívať, alebo Marečko. Co to je? To sami sa urobte na to názor, či mám pravdu, alebo nie. To ja už len podľa toho, co vnímam, hej. Keď roky s ním hral Radus, keď roky s ním hral Marečko, ani raz sa by nezašpívali.
Ja nenadávam na kvalitu spevu. Ďoďo má svoj charakter spevu, ja len hovorím, že nemá charakter ako človek. A peniazmi ho nezískal. Môžeš mať milióny. Charakter, bohužiaľ, nebudeš mať. Pánom sa musíš narodiť a nestať. To je ten rozdiel. Možno tvoje deti už budú iní. No nie deti, lebo len o jedno sa staráš, o tamte sa nestaráš. Takže asi tak, končím ľudia. To je ohľadom kapely Gypsy Culi. Viac sa k tomu nebudem vyjadrovať. Nech si každý robí liveky, vyjadrenia. Pravda je tá, čo som povedal ja. Tak to bolo, tak to bude. Takže ďakujem za pozornosť. Majte sa krásne. Ahoj.